Kupujte dnešné noviny, ďalšia vražda v tmavej uličke. Neboha. Čo sa stalo? A čo malý Ondrík? Tvoj manžel sa ťa pokusil predávkovať liekmi. Ale neboj sa, už sa to nestane. Už mu to nedovolím. Ako si sa dostal do Royal Air Force? Kto ti to vybavil? Kým nezložil ten sľub, tak je stále oficiálne voľný. A že on sa už dávno sľúbil Bohu. Musíme tú cestu poriadne naplánovať. Poznáte niekoho, komu môžeme veriť? Podľa mňa nemôže byť také ťažké vyrobiť tú bombu. Ak sa o to pokúsime, tak to musíme urobiť sami. Skúste o sebe popremýšľať, či vám stálo za to zahrávať sa s rodinou Valtera Klausa. Dunaj k vašim službám vo štvrtok o 20:30 na Markíze.